V máji roku 2017 kanadská vláda novelizovala zákon C-16 a do zoznamu zakázaných dôvodov diskriminácie pridala rodovú identitu. V júli toho roku provincia Britská Kolumbia vydala prvý zdravotný preukaz pre 8-mesačné dieťa s uvedenou neznámou rodovou identitou. A v roku 2021 bol muž menom Robert Hoogland odsúdený na 6 mesiacov za to, že svoju 14-ročnú dcéru, ktorá začala tranzíciu bez jeho súhlasu, nazval dcérou a nie synom. Muži prezlečení za ženy čítajú deťom rozprávky a pritom im vysvetľujú, že pohlavie je spektrum naprieč Severnou Amerikou. Detské knihy s erotickými obrázkami, ktoré do detailov opisujú homosexuálny pohlavný styk, sa bežne vyskytujú v školských knižniciach. Deti sa v niektorých školách učia, že ich pohlavie neurčujú chromozómy a reprodukčné orgány, s ktorými sa narodili, ale skôr to, ako sa v danom momente cítia. Majú tiež prístup ku zmene pohlavia. Doktori rodičom často povedia, že tranzícia je jediná možnosť a bez nej ich dieťa spácha samovraždu. Toto je psychické vydieranie. Tvrdenie, že tranzície zachraňujú životy, je nepodložené. Krajiny, ktoré tranzíciu deťom zakázali, obmedzili alebo ju nikdy ani nemali povolenú, nezaznamenávajú žiadne zvýšenie detských samovrážd. Je teda zrejme, že genderová ideológia sa zatiaľ týka hlavne Kanady a Spojených štátov. Odkiaľ pochádza? Kto s týmto šialenstvom prišiel a prečo? Toto je Alfred Kinsey, sadistický biológ a spoločenský reformátor, ktorý chcel západnú spoločnosť zbaviť hodnôt. Celkom sa mu to podarilo, dnešná Amerika by sa mu veľmi páčila. Jeho hypotéza spočívala v tom, že deti sú sexuálne už od narodenia. Veril, že skutočné šťastie sa nachádza v živote plnom perverznej sexuálnej experimentácie bez ohľadu na vek a celkom otvorene obhajoval dekriminalizáciu pedofílie. Taktiež vykonával hrozné sexuálne experimenty na deťoch, niektoré dokonca mladšie ako 1 rok. Jeho najvplyvnejšia kniha Sexuálne správanie muža z roku 1948 obsahuje známu tabuľku s názvom Tabuľka 34, ktorá dokumentuje orgazmy mladých detí, vrátane bábetiek vo veku 5 mesiacov. Svojím výskumom chcel dokázať, že sme všetci prirodzene sexuálne bytosti, od narodenia po smrť. Napríklad zistil, že viac ako 90% mužov sú bisexuáli a veril, že promiskuita koreluje so sexuálnym zdravím. No jeho výskum bol úmyselne klamlivý, jeho značná časť bola totiž vykonaná vo väzniciach a nie v každodennej Amerike. Svoje závery založil na údajoch, ktoré zozbieral od sexuálnych násilníkov a pedofilov. Jednoducho vyhľadal ľudí, ktorí podporia jeho agendu. Po vydaní jeho poslednej knihy Sexuálne správanie ženy v roku 1953 bola vlna odporu zo strany konzervatívcov veľmi silná. Kinsey bol vypočúvaný pred kongresom, bol obvinený z obscénnosti a vyšetrovaný FBI. Označili ho za komunistu, ktorý prišiel, aby zničil americkú rodinu, no potrestaný nikdy nebol. Zvyšok života strávil v neustálom strese a depresii. 25. augusta 1956 vo veku 62 rokov zomrel. Miesto toho, aby bol tento odporný pedofil zabudnutý, je dnes uznávaný ako hrdina, ktorý bojoval za práva homosexuálov. Na jeho počesť sa stavajú sochy, natočil sa o ňom film a jeho myšlienky a výskum tvoria základ mnohých školských vzdelávacích programov sexuálnej výchovy v Amerike a dokonca aj v niektorých krajinách Európy. Ale odkiaľ prišlo to, že si môžu deti vybrať svoje vlastné pohlavie? Odkiaľ pochádza známy argument, že pohlavie je spoločenský konštrukt alebo spektrum? Môže za to ďalšie monštrum menom John Money. Pomerne významný psychológ a sexuológ, ktorý sa ako jeden z prvých venoval štúdiu intersexuality. Taktiež obhajoval pedofíliu, podobne ako Kinsey. Píše sa rok 1966 a mladá kanadská rodina je zúfalá. Lekár im totiž odporučil zobrať svoje 8-mesačné dvojičky na obriezku. Tá bola vykonaná pomocou elektrokoagulácie, ale procedúra sa nepodarila a elektrina spálila penis jedného z bratov menom Bruce Reimer. Lekári sa rozhodli druhého z bratov, Briana, neoperovať. Jeden z chlapcov teda ostal bez pohlavného orgánu. O mesiac neskôr sledovali rodičia televíziu a videli sebavedomého charizmatického doktora. Pôsobil veľmi sofistikovane a zrovna v rozhovore vysvetľoval, že chlapca možno vychovať ako dievča a dievča možno vychovať ako chlapca, ak sa to urobí dostatočne skoro. Povedali si, že toto musí byť odpoveď pre ich syna a doktora Moneyho ihneď kontaktovali. Ten im vysvetlil, že mužské a ženské pohlavie v skutočnosti nie je spojené s chromozómami a s hormónmi. Stačí jednoducho malého Brucea premenovať na Brandu, dať mu bábiky, obliecť ružové šaty, vykonať nejaké chirurgické zákroky a vychovať ho ako dievča. Rodičia robili všetko, čo bolo v ich silách, no Bruce bol stále Bruce. Doktor im povedal, že pohlavie je konštrukt, no chlapec vychovávaný ako dievča mal stále chlapčenské tendencie. Hral sa s autami, bil sa s chlapcami a rád liezol po stromoch. Doktora Moneyho obaja chlapci navštevovali raz za rok a ten ich počas návštev zneužíval. Odmietam opisovať to, čo im robil, ale kľudne si to nájdete. Napriek všetkému bol tiež presvedčený, že jeho projekt je ohromne úspešný a v mnohých publikáciách sa chválil svojim triumfom. Projekt však úspešný nebol. Ženská identita sa nikdy u Brucea neuchytila, pretože nebol žena.
Bol zmetený a nešťastný, nevedel, čo sa s ním deje, bol na pokraji samovraždy už vo veku 13 rokov. Napokon mu jeho matka povedala pravdu a Bruce sa okamžite rozhodol prejsť späť na chlapca a vybral si meno David. Podstúpil ďalšiu operáciu na zmenu pohlavia a chvíľu sa cítil dobre. Neskôr sa oženil a spolu so svojím bratom verejne kritizovali Mannyho, no tento príbeh bohužiaľ nemá šťastný koniec. Skúsenosť týmto experimentom ich poznačila. Prvým bratom, ktorý spáchal samovraždu, bol Brian, ktorý sa v roku 2002 predávkoval. O 2 roky neskôr David zaparkoval pred obchodom s potravinami a strelil sa brokovnicou do hlavy. Mal 38 rokov. John Manny neprejavil žiadnu lútosť. Jeho teórie boli vyvrátené jeho vlastným experimentom, no napriek tomu boli na západe prijaté vedou a tvoria základ genderovej ideológie, ktorá si okrem týchto dvoch bratov vyžiadala mnoho ďalších obetí. Deti sú deti, nemôžu byť trans, nepotrebujú hormóny, nepotrebujú operácie a nebezpečné lieky, ktoré oddialia ich pubertu a spôsobia vážne zdravotné problémy. No napriek tomu ich berú tisíce detí a farmaceutické firmy zarábajú bilióny. Rodičom doktori klamú, že sú bezpečné, no nikto im nepovie, že trans ľudia mávajú roky po tranzícii silné samovražedné sklony. Nikto im nepovie, že keď ich 4-ročná dcéra vyrastie a zistí, že vlastne nechce byť muž, tak už bude neskoro. Vypadajú jej vlasy a bude neplodná. Možnosť blokátorov puberty, ktoré sa v minulosti používali na chemickú kastráciu sexuálnych násilníkov, dostane osteoporózu. Niečo podobné sa stalo dievčaťu menom Chloe Cole. V 12 jej miesto ľahkého autizmu diagnostikovali pohlavnú dysfóriu a rodičom oznámili, že buď môžu mať mŕtvu dcéru alebo živého syna. Chloe nechcela spáchať samovraždu, bola len iná. O samovražde začala uvažovať, až keď zistila, že v skutočnosti nie je trans. Vtedy už bolo neskoro. Ešte predtým, ako mohla legálne šoférovať, jej odrezali prsia. Podobných prípadov sú v Amerike tisíce a Chloe Cole sa stáva obeťou neustálých útokov. Ľudia ako ona sú podľa niektorých členov komunity nacisti a transfóbovia. Plavkyňa Riley Gaines protestovala proti tomu, aby musela súťažiť s biologickým mužom, s ktorým sa tiež musela prezliekať v jednej šatni. Po jej prejave na štátnej univerzite v San Francisku bola rozhorčeným davom napadnutá a niekoľko hodín musela byť zabarikadovaná v miestnosti, kde čakala, kým polícia rozpustí dav. Toto sú ľudia, ktorých nezaujíma pravda, neuznávajú iné názory a slobodu slova. Riadia sa faktami, ktoré boli vyvrátené vedeckým výskumom a každý, kto nie je s nimi, je proti ním. Z tzv. Transfóbov sa stali nepriatelia, disidenti. A podobne ako v Sovietskom zväze, žiadny trest nie je pre disidenta dostatočne prísny. To, čo sa deje, má všetky známky ideológie, takže nie. Genderová ideológia nie je konšpiračná teória alebo hoax. Je pravda, že na Slovensku nám nehrozí, máme iné problémy a ľudia ňou strašia, aby získali hlasy alebo priazeň neinformovaných. Skoro nikto tú skutočnú ideológiu nepresadzuje, ale tvrdiť, že neexistuje vôbec, je naivné a hlúpe. Na ideológie si treba dávať pozor bez ohľadu na to, kto a za akým účelom ich propaguje. Ideológie sú jednoduché myšlienky prezlečené za vedu alebo filozofiu, ktoré chcú vysvetliť zložitosť sveta a ponúknuť prostriedky na jeho zdokonalenie. Ideológovia sú ľudia, ktorí arogantne predstierajú, že vedia, ako robiť zo sveta lepšie miesto, no pritom sa ešte neporátali s chaosom vo vlastnom vnútornom svete. Identita bojovníka, ktorú ideológia poskytuje, ten chaos zastiera. Ideológie nahrádzajú skutočné poznanie a ideológovia sú vždy nebezpeční. Ak sa dostanú k moci, naivná predstava, že vedia všetko, nezodpovedá zložitosti života. Navyše, ak ich taraniny nefungujú, nevinia seba, ale všetkých, ktorí ich zjednodušené vízie prekukli.